29. júna sa v átriu základnej školy na ulici Československej armády lúčili deviataci z ich obdobím detstva. Spomienky na ich spoločné bláznostvá, výhry a prehry, radosti i starosti im však ostanú v pamäti. Ja si myslím, že táto škola nám dala úplne všetko, aj zážitky, aj nových kamarátov, aj proste strašne veľa zážitkov. To sa nedá popísať, lebo táto škola nám vlastne skoro všetko dala. Tak ja tu nie som celých 9 rokov, iba 3. Ale za tie 3 roky som sa tu cítila, ako keby som tu bol od začiatku. Bol tu veľmi priateľský kolektív, boli tu plno výletov, zážitky a naozaj som sklamaný, že už odchádzame z tejto školy, lebo strašne sa mi tu páčilo. Prebehlo 9 rokov, odkedy žiaci prekročili prach prváckých tried a v tento slávnostný deň stáli pred pedagógmi, spolužiakmi, rodičmi, s ktorými sa vydali za nepoznaným dobrodružstvom. Každý školský rok im dal čosi nové, nepoznané, výnimočné. Prišiel však čas obzrieť sa, zamyslieť sa, poďakovať. Tejto škole ďakujem za to, že mi dala veľa vedomostí, veľa zážitkov aj... Proste ďakujem jej za všetko, čo som s ňou prežil za týchto 9 rokov. Bolo to vážne príjemné a teraz sa bohužiaľ musíme lúčiť. Čo ti bude najviac chýbať z tejto školy? Učitelia a veľmi dobré vzťahy. Ďakujem tejto škole, že mi dala veľa vedomostí, kamarátov, veľa zážitkov. Úprimných ľudí. Určite veľké ďakujem hlavne triednej učiteľke, lebo tá pre nás urobila, to sa nedá popísať, čo pre nás všetko urobila, ale aj všetkým spolužiakom a proste všetkým, ktorí nás podporovali a celých tých 9 rokov nás ťahali hore a hore. Asi takisto a plus aj riaditeľke za to, že nás financovala a že nám pomáhala. Deviataci so svojím tajným prianím vypustili balóny, ktoré boli symbolom nekonečných možností, ktoré ich v živote čakajú. Posledným zvonením odzvonilo detským hrám, prvým láskam a celému obdobiu na základnej škole. Niečo sa však končí a niečo nové začína. Absolventom prajeme veľa šťastia a úspechov na stredných školách, ktoré budú odrazovým mostíkom pre ich budúci život.